To, na čo sa diváci práve pozerajú, je budúca kolkáren, teda zatiaľ stavenisko, ale práve preto sem smerovali moje kroky a ja mám už pred kamerou predsedu kolkárskeho oddielu Rada Fúsku. Tak vítaj u nás opätovne v rubrike. No a skús nám teda predstaviť, my sme už vysielali pred pol rokom, samozrejme ešte starý stav, skús nám teda predstaviť, ako práce pokročili, na čo sa práve dívame. Rádko, ďakujem, ahoj za privítanie. No čo, zatiaľ sme ešte stále na stavenisku, ale vyzerá to už, myslím si, že ďaleko ináč, ako to bolo pred 3 mesiacmi. Myslím, že sme pokročili, sme skoro v takom stave, by som povedal, že v konečnom fáze prípravy na montáž štvordráhovej kolkárni, ktorá by mala, ak nám to nie, že dobre pôjde, ale pokiaľ nám vyschnú podkladové betóny, mali by sme začať s montážou už 1. februára. Mm-hmm. A posledná fáza, myslím, že do 15 dní by mala byť namontovaná celá technológia kolkárne. Mm-hmm. No dobre, tak poďme sa trošku poprechádzať, aj keď teda tu je zatiaľ holé priestranstvo, ale teda kde sa nachádzame, čo je za tebou? Za tebou je teda pôvodná krčma, hej, aby sa diváci zorientovali. Za mňou je, ako je tá OSB doska, je pôvodná krčma, alebo teda reštaurácia, bar, čo by mala byť spojená s kolkárňou. Trošku vám to priblížim, ak neviem, myslím, že nikto nevidel projekt, ako by to malo byť naplánené. Momentálne, kde stojíme, by mala byť rozkladacia tribúna, myslím, že pre 52 divákov na sedenie. Vchod do kolkárne by mal byť niekde tu, v tomto výklenku. Bude to takou presklenou stenou, aha, kde sa môžu potom aj pozerať aj vlastne aj z baru ľudia. Čiže z baru sa bude chodiť? Teda z baru nie, sa nie bude zvonku, chodiť, hej? Jasné, aby to bolo pekne poprepájané. Tu by sme mali mať nejaký stolíček na ovládanie celej tej technológie kolkárne, ktoré už vlastne je to na počítač všetko robené, takže nejaké zásahy do tej časti, čo sa týka technológií, už nie sú, nebývajú, lebo je to už tak zmodernizované, tak... No tu za asi tebou tak, teda, kde sa práve diváci pozerajú, kde boli okná, tam bol ten balkón, takže ten očividne zmizol. Áno, tam, kde bol ten očividne po naozaj dosť komplikovanej situácii, ale zmizlo. Čo tam bol za problém už teda, keď si to načal, že komplikovaná situácia? No boli tam vlastne pod každým, kolkáren bola stávaná v 72. roku, boli tam také veľké petky, ktoré boli zopreté. V podstate celá kolkáreň, celá časť tej budovy bola zopretá takými petkami. Takže to bola asi taká najkomplikovanejšia. A teda, ako sa to podarilo nakoniec vyriešiť? Teda očividne tu je rovný betón. Ja to môžem približiť asi len zhruba tak, lebo nie som stavbár. To by skôr vedel Tomáško Orsák vám to približiť, ale môžem povedať, boli tam petky, myslím, že 1,20 m široké, ktoré sa vlastne muselo vypíliť z nich také, alebo respektívne vysekať také L-ko a podbetonovať. No ale nie som stavbár, hovorím, nie, ale tak nakoniec to... Ale podarilo sa to vyriešiť. Síce sa to predražilo, pokiaľ vím. Síce sa to bohužiaľ predražilo, ale nakoniec sa to podarilo. No a je to vlastne teraz už v takom stave, že v podstate je to oteplené, je spravená nová fasáda pekná a budeme sa ďalej snažiť. Zajtra by sa mali urobiť... Teda v piatok, povedzme. V piatok by sa mali robiť stropy a čo také. Myslím si, že už len stropy a namontuje sa to sklo a budeme čakať. Dáme sem do kolkárne odvlhčovače, nech nám ešte stiahnu čo najviac vlhkosti, aby sme mohli už montovať technológiu, pretože pod celú technológiu ide ešte 15 cm rož drevený. Aha. Takže tak. Technológia bude postavená na tom celom tom drevenom rožte kvôli odpružneniu a je to vlastne nie kvôli aj odpružneniu, ale aj kvôli, teraz sa tie kolkárne montujú tak, robí sa to tak, nie je to na zemi, ale je to na tých drevených roštoch, je to vlastne taká skladačka. Mm-hmm. No, takže začal si tam teda s tou vlhkosťou, že ešte idete sťahovať. Ja viem, že tu bol veľký problém, lebo tu doslova zatekalo. Je to vyriešené? Toto je všetko vyriešené. To nemyslím vlhkosť, čo sa týka vrchu, ale robili sa to vlastne nové potery, betóny, takže potrebujeme vlastne z toho dostať vlhkosť von. Mm-hmm. Ale po prevčerajšom meraní tá stará časť tých betónov je skutku dobrá, akurát toto, čo sa dorábalo ešte. Ale myslím si, že do konca tohto mesiaca by sme to mali všetko stiahnuť. Dnes sa začalo kúriť,
Takže bude sa kúriť vetra do dvoch čova, takže verím tomu, že do prvého to zvládneme. Takže dalo by sa povedať, že tieto murárske práce už finišujú. By som povedal, že už sú. A dívame sa teda na kompletnú konštrukciu. Teda na kompletnú časť, tej kolkárne, kde bude postavená už hracia časť tej kolkárne, odtiaľ to niekaďal, by mala začať, by sa mal postaviť ten rošt a kolkáren bude úplne samotná až do samého konca spravená. Vzadu ukážem vám aj to, kde bude technológia umiestnená, kde bude ten predný panel a všetko, čo k tomu treba. Takže takto. Dobre, povedzme si trošku o tej technológii, čo nové príde v podstate. Príde komplet nová, úplne z brúsu nová technológia, štúdrahová kolkáreň. Robí to firma Košice. To je ako na zákazku? Tak? Je to ako na zákazku. My sme to akože objednali ako kolkársky oddiel celú technológiu. Tak behom, ak nám to dobre pôjde, technológia by mala byť spravená behom 15 dní. Aha. Tak, keď sa skončia tieto murárske práce, áno, tak hneď nabiehame s technológiou, aby to bolo čo najskôr spravené. No a vzadu teda bude tá samotná technológia, tie jednotlivé? Vzadu, tu budú vlastne rozmiestnené tie dráhy na 19 metrov. Budú tom, 4? Áno, 4 dráhy budú komplet spravené. A ešte sme tu vzadu, by som vám to trošku priblížil, ak môžem teda. Technológia nám začne odtiaľto 4 metre k tej stene bude umiestnená technológia, kde to bude predelené takým panelom, aby to vlastne nebolo vidno. Čiže budú vidno len tie predné panely ovládacie, kde už budú môcť diváci vidieť aj tie, no, počet hodov a teda všetky tie súčty, displeje a všetko bude to oddelené a technológia bude umiestnená v podstate len na tomto kuse tých 3 metre a ešte meter preto pôjde ten čelný panel. Tam za tebou vidíme teda dvere, tie sú pravdepodobne nebudú funkčné, že by sa tá ďalej chodilo, keďže Dvere budú riadne funkčné, je to aj vlastne proti unikový východ, musí to teraz podľa noriek. Protipožiarný. No, pravdepodobne, keď si povedal, že tu budú tie panely, že sa teda dostaneme do technologickej časti odzadu. Do technologickej časti sa dostaneme bez problémov, pretože dnes si tu tie kolkárne stávané tak, že celá tá technológia, celý ten predný panel tej technológie sa dá otvoriť. Je to na pantoch, na dverách, takže sa tam dá otvoriť a do tej technológie sa dá bez problémov prejsť. Aha, čiže dá sa cez ňu. Cez ňu, presne tak. Takže dobre, asi takto. Dobre, no a teda termín, kedy by to? Hovoril si do 3 týždňov od tých murárskych prác, ale teda kedy by tu mali zasadnúť, alebo teda prvé zápasy sa odohrať? To vidíš? No, prvé zápasy vidím tak. My musíme skončiť sezónu ešte pod Brezovej, kde máme zaplatený nájom. Už nemôžeme začať vlastne v strede sezóny začať na inej kolkárni. A už znovu, ak to dobre pôjde, čo bude záležať ešte aj v tom všetkom, že by sa mali vlastne v tej druhej etape dorábať tie šatne, tak prvý zápas by mohol začať v septembri. Tak. Už oficiálne doma náš prvý zápas. Čiže až na jeseň. No ale to hovoríš teraz vy ako klub, ale nejaké také rôzne zaujímavé činnosti by som to tak nazval. Že samozrejme, už čo sa týka nejakého trénovania, my by sme mohli zvládnuť už vlastne koncom februára, aby sme mohli začať na tej kolkárni už aj trénovať. A samozrejme, už by to bolo aj pre verejnosť, aj pre nejaké akcie a no, samozrejme pýtam pre mesto a kto tu príde, takže to už bude. Bo si pamätám ešte 10 rokov dozadu, ja neviem, MDD, teda pre deti. Áno, samozrejme. Súťaže bývali a tak pre deti, sa pýtam. Určite pre deti, pre Centrum voľného času a takisto s ktorými spolupracujeme. Chceli by sme urobiť nábor detí, aby sme mohli začať aj s tými deťmi dorasteneckú ligu. Chceli by sme určite možno aj dostať sem nejaký medzištátny zápas, aspoň dorastenecký, ak by sa nám to podarilo, pretože aj pokiaľ by sme nemali šatne, zatiaľ by sme to nejako sa dohodli možno aj s fotbalovým oddielom, že by sa tie decka prezliekli tam, ale určite nejaký neoficiálny medzištátny zápas aspoň by sme chceli sem dotiahnuť, aspoň dorastencov na zatiaľ.
Takže... Jasné, no spomínaš stále šatne teda, že to vyzerá ešte ďalšia nejaká etapa. Tak povedzme si, kde budú tie šatne, kde sú naprojektované? Ako to šatne, má... šatne by boli, na to, odtiaľ to nevidíme, šatne by boli, určite každý Žarnovičan pozná, kde sú WC z jednej a z druhej strany tribúny. Aha. Tak tam by sa, však samozrejme nebudú to len, nebude to len sociálky pre nás, ale pre všetky plochu, dráhu, fotbal. Takže tam by sa to malo, aj jedna strana, aj druhá strana by sa to malo obnovovať. No, WC, ale zároveň sa to bude ako pristavovať. Zároveň tam bude, by tam, áno, z jednej šatne? Strany by boli pristavené ešte plus tie šatne. Aha. Aspoň podľa toho, čo viem, že by sa to malo tak zrekonštruovať. Podľa projektu. Podľa projektu. A to sa nerobí paralelne? Teda nerobí sa to momentálne? Momentálne nie, to by sa malo až tej nejakej druhej etape robiť. A druhá etapa znamená čo? To už... Ako to už... leto? Či to nie je ani naplánované v podstate, hej? Myslím si, že neviem, ako budú financie, to už pán primátor by nám skôr, myslím, že k tomu vedel. A teraz zvlášť, keď sa toto predražilo, tak asi no, sa to aj oddiali práve tie šatne, no. Musíme to nejako skúsiť, no dúfam, my dúfame, že to dobre dopadne všetko a nejak tú Kolkáren dáme dokopy, aby sme mohli robiť dobré meno. Nášmu mestečku. Tak hlavne nech sa toto už konečne dokončí a nech no to. Konečne niekto prvý hod príde a my sa samozrejme prídeme na ten prvý hod jasné. Pozrieť. Ďakujeme pekne. A pre túto chvíľu ti ďakujem budeš vítaný radi, no. Ďakujem za rozhovor. Nie, nezač, aj my ďakujeme.